Jarné prázdniny sú síce nenávratne preč, zážitky nám však ostali. A také to boli. A ja som bola cez prázdnik v jarných prázdninách na Králíky. Bola som tam s rodičmi a so sestrami. Čo ste tam robili? Lyžovali sme sa tam, bolo tam veľa snehu. A Máš nejaký zážitok? mám napríklad, že som bola prvýkrát na kotve. A čo je kotva? Kotva je vlastne jedno stredisko, kde sa lyžuje a to je najstrmší kopec, ktorý tam je. Ja som bola na zelenom háji a boli sme tam s babkou, boli tam aj mačičky. A zážitok? Zážitok je taký, že sme išli aj niekde nakupovať. Čo si kúpila? Nohavice, aj tričko a veľmi sa mi tam páčilo. Ďakujem. Ja som bola cez jarné prázdniny u babky vo Zvolene a išli sme tam pozrieť šteniatka, ktoré sa len také našli a už sú dosť veľké a išli sme tam aj nakúpovať a kúpila som si nejaké na vyrábanie veci a Všetko? Ďakujeme. ja som bola na jarných prázdninách na Slovensku za kamarátmi, lyžovali sme na takom stredisku, ktoré sa volá Golte a veľmi sa mi tam páčilo. Bola som aj v obchode a kúpila som si tam taký malý zošitkov, kde boli aj záky a fungovali. Ja som bol v Kremnici, lyžovali sme tam a Prvýkrát si lyžoval? nie, až tak 28. Aha, chodíte často, hej? Iba v zime, keď tam je veľa snehu a teraz sa tam bol tiež a už tam moc tak veľa snehu není. Chodím tam veľakrát, je to opakované a bol som tam aj s detkom, s maminou, s tatinou, so